kanálom, čiže youtuber po slovensky, sa takýto človek povie. Dano Strauch sa volá, určite ho poznáte ako Goga, a to je YouTube channel Gogo TV, že? Servus, vítaj. Gogo Man TV. Gogo Man TV. Prepáč. Bam, Gogo, idete na Európe 2. Presne tak. Proste, mám si pocit, že trošku až trému, či? Mám hlad. Hlad, to znamená, že trošku aj nervozita, že ja som strašne nervozita, keď som hladný. Však chlapi, keď je prázdny žalúdok, tak je nervozita. Poznám. Ľudia, donesie mu niekto severinieho jeden. Sandwich, prosím. Sandwich, bageta z pumpy stačí, hej? Jasné, keď to není nič, tak pumpa je záchrana. Úplne v pohodičke. No dobre, ty máš len 18 rokov, musím povedať, teda len, hej, no mám 34. No, už som starý, už mám 18, už to je dovolil. 18 rokov, čiže teda celkom také, že fajn, nemáš možno ešte veľmi veľa skúseností so životom, to znamená, že nemôžem veľmi do teba vrtať. Čo presne tak, buď nežný, buď milý. Takýchto vecí, ale neboj sa. To ti hovorí každá, ale ja ti to hovorím. Práve, že mi nehovorí, že mám byť milý a nežný. Ale to je zase o inom niečo. No dobre, čakáte, to je súkromné, a to je už o chvíľočku, ja som ti dal short version. Hej, v zákulisí, no. Zvíte to byť na dva vstupy, ty máš dnes short version, samozrejme sa porozprávame aj o tom YouTube kanáli, aj o tom, ako to celé vzniklo, aj o tom, že prečo Gogo. Čaute, teraz dostávam. Ja sa natáčam na svoj iPhone, nikto je jasné, aby to bolo aj na YouTube. Všetko, dobre, to bude mať najnižšiu sledovanosť. A ne, nebuď sebe tak zlý, dobre to bude. Dnes u nás Mr. Gogo a s ním už o chvíľočku test súkromia, zatiaľ novinka o Celeste Buckingham, ktorá sa volá Unpredictable a Swedish House Mafia. Tady ten pak Miami, 2E, Beatsa, Maximum muziky, vypočúvate Európu 2, pekný večer a hlavne na Maximum, ľudia. Tak máme pauzičku? Tak máme pauzičku? Máme do 20.17. Kúkajte na to, diváci, takto tu máte časovač. 7 minút, až máme pauzu? Áno, dve pesničky. Ale to sú aké prestávky obrovské, tak zatiaľ si spravíme vlog, tak toto je môj formát, pozdrav. Seruste, čau, toto je pindio z Európy, ale ty do mňa budeš vrtať, ja budem. Nebudem, pohodička. Tak toto tu vyzerá, môžeš ukázať divákom. Budem na ňoho dobrý. Víte? Tak vy buďte na ňo dobrý potom v komentoch. Teda ak bude dobrý. Ukáž divákom, že jak toto funguje vlastne, lebo ešte neboli v rádiu, neboli iba tuto u mňa v izbičke na YouTube. Áno, vieš čo, funguje to. Takže tu je program, ktorý sa volá Cardmaster, kde už je naloadovaný playlist, čo je práca hudobného dramaturga, a ja si len predmixujem veci, show a tak, podmazí jingle a potom to už ide v podstate same. Tak to je super. U mňa to same nejde nikdy, bohužiaľ. Jasné. To je Marko ešte. Môžeš pozdraviť divákov? Pozdravím všetkých divákov. A OK. Vrátim sa k vám, keď sa vrátime do vysielania. Toto dnes večer u nás a dá sa povedať, že už naposledy, pretože toto je posledný vstup, ľudia, my sme nestihli zodpovedať, respektíve Gogo nestihol zodpovedať všetky vaše otázky, ale fakt som sa snažil. To nikdy, kámo, to sa pouč, to sa nedá. To bolo toho fakt strašne veľa. Kamera, teraz jedna moja, čo o tebe ešte naozaj, že nikto nevie, respektíve len veľmi málo, alebo veľmi úzky okruh ľudí, ne? Ja som tu mal teraz v posledných 15 minút taký dosť veľký stres, pretože Bindio mi oznámil, že budeme mať túto otázku a môj život je otvorená kniha. Proste všetci vedia moje tajomstvá, tak som písal rýchle v strese ľudské, to je frajerka, ktorý nevedia, že prosím ťa, povedz mi niečo, čo o mne ľudia nevedia. A ona, povedz, že máš veľký dick. A ja, že super, to je super honor. Nie, tak v skutočnosti som sa rozhodol priznať k niečomu asi najväčší ilegálny čin, čo som v celom živote spravil. A to je to, že keď som bol malý, som podpal hojdačku. Ale nie na schvál, nie? Nie na schvál, je to najväčší ilegálny čin mojho života. To sme si s kamarátom hádzali taký podpáč, sa to volá, že Pepo, to bol vtedy v móde proste. Aha. Keď to držíte chvíľku, vás to nepáli. Čo inak sranda, keď mám ja popálené ruky, že sa hrám s ohňom. Haha. Nebolo to vtipne. OK, ideme ďalej. A proste hrali sme sa s tým, hádzali sme si to a spadlo to do tej hojdačky, čo je ako keby pneumatika, vieš? A zostalo to tam. Ja si myslím, že to zhaslo, tak som neriešil. Sme odišli a zrazu počujeme, no maj, že hasičov, a tak sme rýchlo bežali do brány, sme sa zavreli. Na soroch sme sedeli úplne vystrašení, dvaja vedľa seba, že to predle, čo to bolo. A ja som bol ten viac vinný, takže ja som bol ešte viac krčený. Proste potom sme sa vrátili a taký ohorený kruh betónu dole a iba také dve reťazky vyseli. A ja, že yes, je kriminálnik zo mňa. A vlastne výčitky svedomia také potom, že ježiš, že teraz deti sa nebudú mať na čo hovedať možno. Detičky. Teraz mi to je celkom ľúto, keď si to uvedomím, ale keď hojdačkovňa mi pošle číslo účtu, tak im to rád preplatím. Hojdačkovňu si zabil, ale... Neviem, kde vyrábajú hojdačky, ale to bola pneumatika, takže Matador, rozvíte sa, Danko vám to preplatí. No dobre, akože, vieš, to sú také, ja to volám také, že detské huncúctva. A toto bolo trošku väčšie. Áno, tak to bolo, ja by som to vôbec akože nedával. A ja som bol inak... Ilegálny.
čin, alebo niečo. Ja som bol inak veľmi dobré dieťa, ale toto sa stalo, toto mi ušlo. Áno, vidím na tvojich rukách, že si bol dobré dieťa. Tak neposedne, počúvaj. No, 11 mesiacov, ktorý nevedia, mám popálené ruky, som sa opravil opäť. Teraz som to spomínal. No, dobre, tak ale počúvaj, my sme strašne radi, že sme sa o tebe čo to dozvedeli. Inak ľudia, to best of bude aj v archíve na našom webe europadla.sk. Aj u Goga to bude niekde, že? Kde jasné. Niekde? Všetci si vieme. Môžete kúknúť random vlog, to sme natáčali videjko odtiaľ to naživo, čo sme robili, alebo možno, ak mi RP2 dovolí, urobím záznam niekde na hlavný kanál, aby ste z toho mali zážitok tí, čo ste nestihli. Dovolíme ti všetko, ti dovolíme. We're gonna go deep tonight. OK, bracho, ďakujem ti pekne, že si prišiel, že si našiel čas a jasné. Hlavne nech sa ti darí aj v tom YouTube-ovaní tvojom. Aj tebe. Čo sa želá YouTuberom? Vysoká sledovanosť? Vysoká sledovanosť, veľa odberov. A malé ego, neviem. Veľa odberov, ale nie krvi, hej. Takže úplne v pohode. Som strašne rád, že si prišiel. Nech sa ti darí, kamarád. Jasné, díky moc. Bol to super. Možno sa vidíme niekedy. Nie? Vidíme sa u mňa v talk show, si pozvaný. Á, ďakujem pekne. Daj vedieť čas a vidíme. Jasné. Vidíme sa, díky moc diváci, teda poslucháči. Vráti mi to. No dobre, 21:52. Dobre, končme. Že mi to vrátiš v tej show. Jaj? A bol si dobrý, to takže mám ti iba vrácať čo dobre. Si to zariadil, ty si vedel, že pôjdeš ku mne do show. Tak budem dobrý, jasné. Okay. Majte sa, prajem dobrú noc všetkým, čo majú 8 a menej. Vidíme sa! Všetko dobre, my ostávame samozrejme do polnoci, nočná showka. Fitchy Lost Frequencies, are you with me? Kváša. Chcel som dať chváša, páni. Dobre, ľudia, ja sa s vami rozlúčim, lebo už bude pomaličky 10 hodín, my končíme, čiže viac kontentu odtiaľ to nebude. Toto bol taký random vlog, zostrih niečo, čo sme tu mali na hlavnom kanáli. Sme v telke, mami! Kámo, ty toto zvládni do 12. A... Zvládam všetko, oné, čaute, som strašne rád, že Gogo tu bol, sledujte ho ďalej, želám veľa šťastia. Sa mi páči, že máš oranžové nožnice, lebo to je moja farba, čiže... Fakt, oranžová? Mám aj oranžové dosky? Fú, medel už dojdem. Kamarát. Chcel sa zalíškať. I love porno, ďalšia vec, super. To je taký náš skrytý odkaz. Jasné. Dobre, majte sa ľudia, rúči sa so mnou, ja mám také outro, že... Chváša, zakriem kameru, ideme na to. Dobre, jasne. 3, 2, 1, čaute. Chváša.